Čaute, predstavte si, že investovaním len 250 eur mesačne môžete mať o 25 rokov takmer 500 000 eur. Možno sa vám to zdá nereálne, ale v skutočnosti je to jednoduchšie, než si myslíte. V tomto videu vám ukážem, ako na to. Povieme si, čo potrebujete na začiatok, predovšetkým koľko peňazí je potrebných a ako vlastne to investovanie funguje. A ako bonus vám dám 3 praktické rady, vďaka ktorým si investovanie rýchlo osvojíte. Tak ale už vítajte na tomto kanáli o investovaní a finančnej gramotnosti. Volám sa Samuel Zumer, mám 21 rokov a študujem na Vysokej škole ekonomickej v Prahe. Investujem už 6 rokov a už vo svojich 19 rokoch som prekročil hranicu 20 000 eur. A dnes má moje portfólio hodnotu približne 33 000 eur. Som dôkazom toho, že každý môže zbohatnúť. Stačí disciplína, dobré rozhodnutia a čas. V tejto sérii však začínam od nuly. V januári som si založil nový účet na eToro, kde som investoval $1000 a každý mesiac plánujem vkladať aspoň $250. Ak sa však objaví dobrá príležitosť, pridám aj niečo navyše. Pri pravidelných vkladoch sa moje portfólio môže o 25 rokov vyšplhať na takmer 500 000 eur. A to ešte nepočítam postupné zvyšovanie vkladov. Takže ak ste niekedy premýšľali, ako efektívne zhodnotiť svoje úspory, vybudovať pasívny príjem alebo dosiahnuť finančnú slobodu, ste na správnom mieste. Tento kanál som založil, aby som pomohol ľuďom lepšie správať svoje financie a začať investovať. Keďže Slovensko a Česko patria k najmenej finančne gramotným krajinám v Európe. Ako vidíte, som na stránke eToro. eToro je broker, teda sprostredkovateľ kúpy akcií. Jednoducho povedané, je to platforma, kde môžete nakupovať a predávať akcie, zlato, kryptomeny a ďalšie aktíva. Momentálne má moje portfólio hodnotu okolo $1170 a vlastne v januári som investoval $1000 a vo februári som pridal ďalších $250. Takže aktuálne sme v nejakej menšej strate, čo niekoho z vás môže prekvapiť a vystrašiť, ale úprimne je to úplne normálne a je to úplne bežná volatilita. A práve že v takýchto časoch najradšej prikupujem tieto akcie. Ale práve v takýchto obdobiach sa na akciách najlepšie zarába. Akciová burza je jediné miesto na svete, kde sa ľudia boja zliav. Keď je v obchode akcia na maslo, všetci ho nakupujú ako šalení a nikto ho nepredáva. Ale keď sú na trhu lacné akcie, ľudia sa boja a utekajú. Dôvod? Psychológia. Strach zo straty peňazí. Ale skúsení investori vedia, že práve vtedy sa oplatí kupovať akcie najviac. Preto plánujem a teraz v najbližší pracovný deň si vložiť ďalších $250, čo je vlastne vklad za marec, tým pádom budeme na úrovni $1500 dokopy a ešte rozmýšľam nad nejakým špeciálnym vkladom, keďže akcie sú teraz o čosi lacnejšie. A do čo ja vlastne investujem? Investujem do firiem, ktorým verím, že budú v budúcnosti prosperovať a prekonávať výnos indexu S&P 500. Kupujem reálny podiel firmy, teda stávam sa jej spoluvlastníkom. V mojom portfóliu nájdete spoločnosti ako je Microsoft, Google, Uber, Amazon či dokonca Crocs. Možno sa pýtate, ako si vyberám firmy? Každú jednu firmu analyzujem hodiny. Počítam jej vnútornú hodnotu, sledujem makroekonomické faktory, zákaznícke preferencie a množstvo ďalších faktorov. Je to proces, ktorý si vyžaduje skúsenosti a čas. V najbližších videách vám ukážem podrobne každú moju investíciu a vysvetlím, prečo som si ju vybral. Ako na akciách vlastne ale zbohatnem? Ak firma prosperuje, cena jej akcií rastie a môžem tie akcie predať so ziskom. Druhým spôsobom je dividendový výnos. Keďže som spoluvlastníkom firmy, mám nárok na podiel zo zisku. Napríklad, tento mesiac som dostal 99 centov v dividendách. To je ale úplne že pasívny príjem. Možno sa vám tá suma zdá smiešná, ale časom to bude 99 eur za mesiac a potom ešte neskôr 990 eur za mesiac. Teraz poďme k otázke, čo potrebujem na začiatok. Tak prvú vec, čo potrebujem, je účet u brokera. Napríklad eToro, Trading 212 alebo XTB. Ja som si vybral eToro, pretože je to prehľadné a ideálne pre začiatočníkov. Navyše, môj profil je verejný, takže môžete sledovať moje investície, aj keď náhodou nebudem natáčať videá. Počiatočný kapitál. Nemusíte mať žiadne veľké peniaze. Toto je najčastejší mýtus, ktorý sa v investovaní pohybuje. Ja som začínal s 50 eurami v roku 2019. Môžete začať s 10, 50, 20, to je úplne no s koľkými eurami. Je to reálne len otázka, že s koľkými ste ochotní začať.
Tretia, najviac dôležitá vec pri investovaní je motivácia, čas a príjem. Toto je najdôležitejšie 3 veci, ktoré si musíte do investovania zobrať. Samozrejme motivácia, na čo to všetko je, keď nie ste motivovaní a po 3 mesiacoch vyhoríte a investovať prestanete. Potom samozrejme čas. Čas je extrémne dôležitý pri investovaní, pretože postupne každý rok tie indexy rastú okolo 10% ročne a vlastne vďaka zloženému úročeniu sa teda tá hodnota portfólia začne po nejakých rokoch rásť exponenciálne. A to je presne vlastne dôvod, prečo investujeme dlhodobo. Čas je veľmi podstatný a príjem, samozrejme, treba mať čo najvyšší príjem, aby sme boli možní alebo ochotní investovať čo najviac peňazí a tým sa vlastne celý tento proces podstatne zrýchlime. Poďme sa teraz pozrieť ale na moju investičnú stratégiu. Ja osobne si myslím, že musím mať prehľad o každej firme v mojom portfóliu. Preto investujem do 25 až 35 kvalitných, silne profitabilných, robustných firiem s konkurenčnou výhodou. A hlavne musia byť predvídateľné a musia mať kvalitný manažment. Nekúpujem žiadne špekulatívne firmy bez ziskov a bez nejakých prospektov do budúcna. Mesačne venujem desiatky hodín analýze a využívam všetky vedomosti a skúsenosti, ktoré som za tie roky získal. Teraz sa poďme pozrieť na 3 základné princípy investovania. Prvé, nikdy nedávajte všetky vajíčka do jedného košíka. Odborne to nazývame diverzifikácia, teda rozloženie rizika pomocou investícií do viacerých akcií. Toto určite nepodceňte a rozložte to riziko minimálne do 20 firiem. Po druhé, pred začiatím investovania si vybudujte finančnú rezervu. Stále majte odložené aspoň 3 celé výplaty, pretože ak sa niečo stane a budete potrebovať peniaze, napríklad ako počas covidu, kedy množstvo ľudí stratilo prácu a samozrejme stratili aj príjem. A keď nemali rezervu, tak museli siahať do svojich investícií, čo ich vrátilo o dosť viac krokov dozadu, ako keby tú rezervu mali. Pretože v tej dobe akcie boli dole 20, 30, 40%, že áno, mali sme tu vírus, mali sme tu lockdowny, mali sme tu skrátka neistú ekonomickú situáciu a to samozrejme sa odzrkadlilo na tých cenách akcií. Po tretie, 4 absolútne najviac dôležité veličiny, ktoré ovplyvňujú celkovú hodnotu portfólia po rokoch sú tieto. Poprvé vklady. Stále sa sústredite na maximalizáciu vkladov. Ako som hovoril, toto dokáže najviac zrýchliť proces. Po druhé, výnos. Každé percento navyše pomocou zloženého úročenia bude mať extrémny dopad na hodnotu vašho portfólia po rokoch. Po 25 rokoch môže mať 1% navyše ročne nejakých 100-120 tisíc eur rozdiel na konci toho obdobia. Takže preto sa snažíme aj vlastne vyberať tie akcie jednotlivé, preto sa snažím prekonávať tie indexy, pretože aj 1-2% ročne dokážu robiť masívny rozdiel po rokoch, takže na to treba dať pozor. Po tretie čas. To je jasné, čím viac rokov budete investovať, tým viac sa vaše peniaze zhodnotia. A po štvrté poplatky. Väčšina bank a iných správcovských firiem si účtuje abnormálne vysoké poplatky za správu. 2 až 2,5% z hodnoty aktív, čo je neskutočné. A to aj nespomínam iné poplatky typu performance fee na pasívne riadenom indexe alebo pasívne riadenom portfóliu. To je proste úplný nonsens. A pozrite si, aký obrovský rozdiel urobí 2,5% poplatok na vašom portfóliu po rokoch. Našťastie na eToro zatiaľ neplatíte žiadne poplatky a už vôbec nie žiadne ročné poplatky ani poplatky v percentách, takže jednoznačne investujte cez nejakú platformu a nie cez banky, správcovské spoločnosti ani cez nič také iné. Tak, ale toto už je vlastne taký koniec tohto videa. Verím, že sa vám páčilo a určite, ak sa vám páčilo, tak zanechajte like, odber na tomto videu a vidíme sa pri ďalšom. Ďakujem.